partizanskie, Krnaja, Pešáci, takže ktorý vyhral, prehral, predstavte sa. Takže volám sa Miro Poliačka, zápas vyhral na body. Ako to bolo? Čiže ste prešli tri kola? Tri kola sme prešli. Počítal si s výhrou, nepočítal? Bol som na to naklonený, bol som na to pripravený. A... Vyzeráš, že ani nebojoval, nedostal si veľa rán? Veľa som ich nedostal, pár ich tam bol, ale skôr mne viac prešlo. Výborne, takže prvá kola výhra. Sa Matúš Aran, zápasom prehral, prvé kolo na submisiu. Podľa mňa som zápas uhadal, ale na zemi som bol slabší. Postoj, podľa mňa nemá šancu. Ty si taký smutný z toho zápasu, alebo si taký typ, že vyzeráš stále smutný? Nechce vyzerať smutný, ale mrzí, vždy mrzí prehrať. Radšej by bola vyhrať. Tak určite bude, čakaj sa na príšť nejaký zápas. Ďakujeme.